Ahojte, tu je Rado Bielik. Vítajte na mojom blogu Elektrojazdec. Dnes si posvietime na niečo, čo zaujíma každého, kto chce kúpiť ojazdený elektromobil, stav batérie. Najlepší spôsob, ako to zistiť? Test Avilo. Avilo je certifikovaný test batérie, ktorý presne zistí, v akom stave je batéria vášho elektromobilu. Nepotrebujete rozoberať auto ani hádať podľa dojazdu, v akom stave máte batérku. Stačí sa pripojiť a vyjazdiť batériu zo 100% až takmer na nulu. Takže startujeme. Takže ako sa povie, aby ste nekupovali mačku vo vreci, je dôležité ešte pred kúpou vozidla skontrolovať stav vašej baterky, čo je asi na aute najdrahšia vec, ktorá vám môže váš nákup v konečnom dôsledku dosť predražiť. Jediný tester, ktorý je dostupný a ponúka TÜV certifikát, a tento výsledok, ktorý z neho vzíde, je tester Avilo od rakúskej spoločnosti, ktorá s tým začala ako so startupom a teraz je jedna z mála spoločností, ktorá dokáže dať TÜV certifikát k stavu vašej batérie. Budeme ho teraz použiť, nainštalovať a spraviť tento dlhý test. Poďme na to. Takže tu je samotná diagnostika. Budeme k tomu potrebovať prepojovacie káble na Teslu. Každopádne ideme robiť prípravy. Si ukázať, Tesla vlastne konektory na spojenie. Teraz, skôr ako ich rozpojíme, musíme auto uspať. To znamená, že musíme skontrolovať ten mód, vypnúť. To je prvá vec, ktorú musíme spraviť. Úplne vypnúť napájanie auta. Ako vidíte, napájanie auta je vypnuté a môžeme ísť rozpájať káble. OK. Šteker máme odpojený. Zoberieme si prepojovací kábel, ktorý si teraz vlastne pripojíme sem. Jeden cvak. Druhý cvak. A ešte, aby sme nezavadzali, dáme si na to predĺženie. Aby sa nám tuto diagnostika začala komunikovať. Ideme sa spojiť cez aplikáciu. Svieti na modro, čo je OK. Teraz už dokonca svieti na zeleno. To nám stav baterky. A to sme prebudili k životu. OK. Takže to bolo pripojenie testera k vozidlu a spustenie dlhého testu, takzvaného premium testu na Avilo. Tu máme výsledok testu Avilo. Poďme k číslam. Keď bola batéria nová, mala podľa štandardu VLTP kapacitu okolo 75 kWh a dojazd 560 km. Avilo test ukázal, že aktuálne dokáže batéria dodať 62,58 kWh skutočne využiteľnej energie. To znamená, že oproti novému stavu stratila približne 16%. Na kilometre je to pokles o nejakých 88 km v dojazde. Zaujímavé sú aj údaje o napätí batériek. Na začiatku testu bolo maximálne 4,17 V a na konci kleslo na 3,31 V, čo je normálne správanie pri vybíjaní.
Batéria sa zdá byť stále stabilná, bez vážnych problémov. Tesla batérie sú známe tým, že degradácia je výraznejšia v prvých rokoch a potom sa spomaľuje. Dojazdom 472 km je to stále skvelé auto na dlhú trasu. Pre porovnanie, premerne Tesla Model 3 long range stráca okolo 10-15% kapacity po 100 000 km. Batéria nášho Modelu 3 je po vyše 105 000 km stále v solidnom stave. Avilo test je skvelý a spoľahlivý spôsob, ako si overiť, čo kupujete. Ak máte elektromobil, stačí len nabíjať na 80%, ale raz za čas ho nabíjte na 100%, aby sa vybalancovala batéria. Dajte vedieť do komentárov, aké sú vaše skúsenosti s batériami a nezabudnite dať like, ak sa vám toto video páčilo.